Čauko mňauko, ide zdravá vás Adam Kitty dnešného videa a dneska vám ukážem, ako sa robia takéto papierové pazúre, ak by ste chceli. Dobre, a môžeme začať. Takže, prvé, čo spravíme, je, že preložíme tento papier takto. Alebo teda pre vás, ako divákov, tak to bude musieť byť takto. Váš papier preložíte do takéhoto trojuholníkového tvaru. Vytlačíte, aby sa zohol. A keď máte toto, tak ho len zohnete znova do takého obálkového tvaru. Ajajaj, tento špic sa mi veľmi nepodaril. Nevadí, nie je to vždycky o špice. Občas. Dobre. Zase to pritlačíme. A teraz, keď to máte takto, tak môžeme z toho spraviť takýto diamant. Tieto bočné a pritlačíme a máme takýto diamant, sa dá povedať. Potom to len preložíte takto, aby bolo tuto vidno takú ešte čiarku. Keď máte toto, takýto trojuholník, tak ho otočíte na to, aby bolo vidno toto. Tento ako keby odstrihnuté. Na toto, opakujem, nepotrebujete na toto žiadne lepidlo, žiadne nožnice. Dobre, teraz, keď to máte takto, tak to len zohneme. Pritláčame. Máme takýto mini trojuholník. Teraz ho len otvoríme. Tuto máte, že pokiaľ máte toto znova zohnúť, toto zohnete takto. Čakajte. Nejako takto. A keď máte toto, tak vám len stačí váš pazúr, ako by som to povedal, zaviazať do tohto. Zase dáte toto, posledný krát. Popritláčate, máte toto. Tuto, ako vidíte, sú takéto dvojité. Tak toto zohnete, dáte to do tejto tu diery. Potom to len tam zatlačte. Mne sa to teraz veľmi nedarí nejako, netuším prečo. Počkajte, budeme hneď späť. Dobre, takže ako som hovoril, dáte to dovnútra a potom to len troška popritláčate a máte pazúr. Môžete si ho takto troška pootvoriť, dáte do toho prst, máte pazúr. Užite si. A mňau čau, u ďalšieho videa.